Každý dobrý seriál potrebuje mať chytľavú titulnú skladbu. Ľahká paródia na vyčíňanie Jánošikovej družiny ju má. A to vďaka kapele Helenine oči a jej lídrovi Martinovi Mihalčínovi. Ten si mimochodom v seriáli Uhorčík aj zahral. Dávaj zlote tu do pána, boce štrelím jak barána, popamätáš jaká rána, tak daj. Dávaj zlote tu do pána, boce štrelím jak barána, tak daj, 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 tak daj. Tak toto je ona, chytľavá skladba ku komediálnemu seriálu Uhorčík, ktorú má pod palcom spevá kapely Helenine oči Martin Mihalčín. Prvý deň som robil len taký základný nápad, druhý deň som to doťukol, tretí deň som robil text, čiže za 3 dni bola pesnička hotová. Po takú ti dám petelicu, popravím ti hneď stolicu, krv poteče ti po licu, diagadaj. Martin, ktorý sám v seriáli aj hrá ako zbojník Ilčík, zložil aj text titulnej piesne. Je veľmi, veľmi málo textov, na ktorých sa ja osobne tak bavím, že sa fakt, fakt smejem. A toto bol tak text, ktorý keď som robil, tak som sa úprimne smial z toho, aké nezmysly tam dávam. Bol som v lese dojiť srnku a podobné veci. Tu máš moja mliečko v hrnku, bol som v lese dojiť srnku, diagadaj, daj, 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 daj. Ak sa vám zdá, že v tejto piesni cítite aj Balkán, vôbec, ale že vôbec sa nemýlite. Šmrgol som tam trochu Balkánu, čo je také, no nie je to úplne uhorčícke, ale ani ten seriál nie je úplne realita, je to proste úplne super. Erika Barkolová, televízia Joj.